Ahojky, čauky, nazdarky, zase sa vám hlásim s ďalším vlogom. Dnes tentokrát s môjim kamošom Ondrejom z Trenčína, slovenský youtuber, cestovateľ. Ondrej z Trenčína, môj kamarát, cestovateľ, ktorý taktiež na YouTube tvorí kvalitný obsah, hlavne cestovateľský obsah. A dneska sa spolu vyberieme do Tatier, kde počiatočný plán bol výstup na Lomnický štít, ale keďže si najprv dneska dáme taký light, je to túra náročnejšia, pôjdeme na Terryho chatu a cez Priečne sedlo na Zbonickú chatu a späť dole na hrebienok. Čiže je to taký lightik, je tam nejaká ferata, tak vyskúšame, ako to pôjde Ondrejovi vo výstroji v sedaku. A snáď potom neskôr sa odvážime spolu aj na Lomnický štít. Dneska má byť teplo, až veľmi teplo. Tak snáď sa v Tatrách schladíme trošku, keďže tam bude nejakých 23 stupňov max v tých nadmorských výškach, takže sa teším. Teším sa na spoločný deň s Ondrejom. Takže tak. Dámy a páni, blížime sa do Starého Smokovca, kde pred nami je chatár spod najvyššie položenej chate pod Tatrami, Viktor Beránek, ktorý osobne šoferuje auto pred nami. Snáď sa nám ho podarí zachytiť a pozdraviť ho. Tak je to Viktor, alebo nie je to Viktor? Je to Viktor! Áno, pane. No, dobré ránko sa praje. Dobré ránko. Kde parkuješ? Kuna na tom veľkom parkovisku niekde? No, pre sa to mám, hej. Dobre. Lebo nemôžem nájsť tvoj povoz. Uh-huh. A ideš sem, či ideme dole? Idem na recepciu. Áno. Dobre, tam budeme čakať. Okay. Dobre. Dobre. Uh-huh. Dámy a páni, tak vítajte. Znova ráno tam veľmi starý Smokovec. Odkiaľ sa spojíme. Dobre, vystrojíme a pokračujeme v smer hrebienok. Šľapeme na dnešnú celodennú túru. Ondrejové nové potičky na dnešný deň. Ondrejová nová bundička. Krasota. Skúsime pre ten pocit aj 5. Bundička, tu ponočky, jak hovorí Rado, a môžeme vyraziť. Presne tak. A už pomaličky presúvame zo Starého Smokovca na Hrebieno. Ondrej to pekne zaznamenáva. Stále si myslím, že sa raz stretneme, ale nikdy to nevíde. Malý vodopád. Prvá menšia pauzička, banánik, vodička. Jak sa ti to zarimovalo? No, originál, to nevymyslíš. Prvá chatička dneska, zamkovského chata. Maličké osvieženie priamo z Tatranského prírodného potoka. Ondrejovi vodička chutí, výborne chladná. A my sa za nejakých 30 minút dostaneme na Terryho chatu, kde si dáme fajne vychladené, točené pivečko. Koľko? 183. Dámy a páni, presne ako na zimnej trase som sa vám hlásil o tejto skaly, tak dochádzame
v letnom pochode na Terinku, kde nás už čaká chladené čapované. Dorazila nám aj kolbáska. Takže... Ty si mi odvedol. Ne, tak to nám dali. Chlapci, to je tak stúdené. Tam sa nedá vydržať nohami. Tak a opúšťame Terryho chatu a poberáme sa do priečného sedla, kde sa s nami lúči Spišské Pleso. Ondrej Walker in the winter. In High Tatras. In High Tatras. Kde dobráme energiu v snehovom poli. A pokračujeme ďalej na chatičku, na zbyničku. Folievočka bola výborná, kofolka osviežila a ide sa na takzvaný nočný zostup. Ide sa dole, aby sme to stihli. Takto, presne. Rádo maženie, že Ondra nestihneme to. Tak ja som z Spišskej o 11, ty v Trenčine o 2. Nechce sa ti ísť dajak do lesa, do kosodreviny. Tak dúfam, že nás necháš bezpečne prejsť okolo teba. Dámy a páni, sme na hrebienku, dali sme to, je polnoc. Máme za sebou 22 km s prevýšením 1000 výškových metrov. Trošku, 700 tlakov. 700 tlakov, trošku sme to časovo akože nevypočítali, ale sme šťastní. Pocit šťastia stále prebýva. Takže tak. Ja neverím, že sme to dali. Ja som mu chcel už povedať, že toto je nad moje sily. Ale... Ale Ondrej bol statočný a dal to. Dal som to. Takže sa tešíme na budúcu výzvu a to je Lomnický štít. Pekný večer, priateľe, ešte. Like, odber, zvonček. Čaute.